Tak čau, moje jméno je David Tankoraz, vítám u dalšího videa z Assassina. Konečně to daňa páni natáčám, hen. Pozrite. Už konečně sa ocitol Assassin, pozrite, jak vyzerá, úplne brutálne. A dneska to natáčam, daňa páni. Máme, samozrejme, budú pad 1, toto je pad 1. A keď chcete pad 2, tak dávajte 5 lajkov. Hej. Máme, sme na takéto budove. Jedine, čo tu môžeme si je vyťahnuť meč, čože takto. Tak, a môžeme bojovať, ale takto. Ne, pán, tuto môžeme aj liesť. No, takto si to dáme. Môžeme proste skákať od budovy na budovu. A tak. Hej. A musíme sa dať pozor. O, yes, len. Môžeme takto chodiť po budovách. Môžeme viesť. Tak. Ale dajme pani, musíme stávať pozor. Musíme stávať pozor. OK. Chcel som trošku dofailil. Naozaj nevadí. Oh shit, niekto ma naháňa. Nie, ja som dobrý. Som dobrý, ja zase počkaj. Však ja mám boj vlastne. Pam! Ty kokos, ja som ich vyme. Ty kokos, ja som ich vyme, čo dal. Poď nás vlastne, utekaj. Ale jediné, čo môžeme, je šplhať. Môžeme sa vyšplhať na všelakú tomu. Okej. Môžem si z nich zobrať život? By bolo super, nie? Alebo, neviem. Ale proste ideme liesť to. Tak to ideme proste liesť. No, liesť daňa páni, ideme. Už je to sú zlí. Ale ty si vás budú všímať. Ideme. Assassin, veľmi dobrá hra, dajme páni. Veľmi dobrá hra. Fakt ma baví. Tak, spúhame. Spúhame, dajme páni. Spúhame. Počkaj. Aha, až tuto. Počkaj takto. Dobre. Musíme dávať pozor hlavne, že v akej výške sme, pretože toto vážne. Keď spadneme dole, tak sa zabijeme. Najpad, keďže chcete takýchto viacej asasínov hry, takýchto hry, že kde lezem, tak dávajte 10 lajkov, hej? A dajme páni, ja už vážne vám strašne dlho slúbil tu Granny, ja viem, že sa ani tešíte. Zajtra ju budem už točiť naozaj. No, takto. Zajtra budem točiť part 2, hej. Assassin part 2. Dobre. Akože, sme tuto. Za misiu máme liesť a naháňať zlých ľudí. Hej. Akože Assassin je taký, není až taký dobrý, ale hej. Dobre. Nie, pozor! Yes, super! Ja som spadol na človeka, no. Čo? Tu je obchod? Môžem si v obchode niečo kúpiť? Čo? Ukáž, daj mi niečo. Dúfam, si môžem kúpiť niečo. Ukáž? Hej, nie, no tak. Iba takto môžem ukázať. Ale to je jedno. Proste ideme. Ale kam? To je problém, že kam. Špuháme! Yes! Ja sa cítim ako Spidey. No. Bang. Môžeme aj takto sa sem dávať.
Ale, a jdeme. O, ty kokos, to bylo strašně těsně, dobré. Yes. Ok, musíme dát pozor, že aká výška je, protože toto naozaj není až také, že nebudem zaměňovat pri tých výškách. Ok. Wow, toto je fakt brutál, hen. Keď stlačíte toto ičko, pozrite. Bang. Ježiši, tak toto je čistý asasín, dáňa páni. Čistý asasín, ešte si vyberiem nôž, počkajte. Toto je čistý asasín, dáňa páni, pozrite. Wow. Fakt mega. Čistý asasín, dáňa páni. OK. Keď chcete pás doma, tak dávajte 5 lajkov. O, yes! Čo dobré, že dopadla na ľudí, ty vole. Dobré, že dopadla na ľudí, a inak by som sa zabil. Páni, načítava sa to. Dobre, toto je, počkaj. Aha. Čo to je, keď sa to načíta vlastne? Aha, dobre. No, takže ak som hovoril, máme tu asasína. Yes, dobre. Vyberieme si nôž. Aha, tu sú zlí. Ty kokos, obe! Wow. Počkaj, ja si ich zoberiem na chrbát. Tak. Si ich zoberiem na chrbát. Kam ich dám? Dáňa páni, kebyže chcete takúto hru, tak ju nájdete v Palace v hrách. Palace a tam máte také PlayStationy a také. A tu ju nájdete. Alebo Assassin SK. No Assassin Credit 2 SK. Bodka. Ju nájdete. Bodka SK. Tak, ja to píšem opačne, nevadí. Vyhľadáť to na Chrome. Kam ho dám? Sem. Počkaj, zoberiem od neho. Čo máš peniaze? Daj mi ich. Dobre. To je na tom sranda, že tu môžem zabíjať aj ľudí. Hen, bang, bang, bang. Ty koko. Ja som dobre... Wow. Dobre, dobre, sú to ženy na chrbát, ktorá je mŕtva. No mŕtva je. Bang! Zoberiem si mečík a ideme. Meč! Ježiši, to čo je? Ty kurva, zase zabil nevinného mečíkom. Takto to vyzerá brutálne, dáme pani, čo poviete, úplne brutálne. Úplne brutálne. Ale ideme. Môžeme si sadnúť aj na lavičku, keď chceme. Tak to môžeme odpočívať kľudne. Pozrite na toto. Ježiši.
Bam, bam. Bam, bam, bam. Bam. Úplně nesmrtelné ty vole. Hlavu modré, že mají. No hovorím, asasín není až taký dobrý. Není až taký dobrý. Aha. Veľa ja páň. Tuto. Presne. Nie? Počkaj. Počkajte. Ne. Ty kokos. Ty vole, to čo je? Čo bolo? Načítava sa. OK. Tak to je možné takto, ale neviem čo to je. Škoda, že nemôžeme metu zobrať do ruky, to by bolo už brutál. Tako. Pe, ty vole! Dobre, ty to neboli zlí, ale začal si. Niekde ak som vyspravil, tak začal si to mňa. Ja to ak môžem povedať, že? Strašne môžem povedať. Dobre, kam dáme? Kam dáme? Sem, chytaj! Pr, ty kokos, akú ranu som mu dal. Počkajte, tu nejaký stoja, tak... Strašne môže po... Ja! Ty vole, ja som mu až takú trafil, že jo, ne? No asi takú som mu trafil, že... A ja som. Že ja som doma. A ja som zomrel, že... Takúto... Počkajte na ňa, páni. No. Tyko, som chcel som ho mečovať s metlou, no to sa ti nepodarilo. Oni čo robia? Na. Na. Počkajte. Počkajte. No, aha, chcel som ho mečovať, no poď, no poď. A s metlou? S metlou sa ti to nepodarí. Bam! Metlou sa ti to nebude podariť. Na, zoberte si ho domov. Super. Dobre, ja pán. Dobre, dáňa pán. Dá sa, že asasín je zlý. Dobre, ideme šplúhať. Čo ma to zabilo? Čo ma zabilo? Chápu. Tak nechápem. Tak nechápem ani pán, čo ma zabilo ako.
Oni to ani nebudú čakať, pozri. Ty, koľko sme... Nedala máš také ani, že oni sa posúvajú, he? Ty, no tak ty neutečeš, kámo. Pozrite, no ja si ho zomenúť na ruky, keď je mŕtvý. A čo ja viem, sem ho dám. Vyčistite to lásku. Hej! No, už som chcel vyťahnuť meč. Oni idú na mňa. No, no, to ne. Ty vole. To sa nám nepodarilo, čo? Podľa mňa táto hra je dosť dobrá, dáňa páni. Určite si ju kúpte. Dobre, šplháme. Tak. Skúsime vyskočiť. To sa nejak nepodarilo. Keď vyťahnem svoj meč, alebo takto. On si číta. Pam! Ty koko, tak som mu vyrazil tú knihu. Poďme sa biť. Pozrite, ja s ním tancujem. Valčík, s ním tancujem. Ja pozrite, meč. Pam, ty kokos, dobre. Zomenu si ho na ruky. Poď, ja som tvoj tata. Tačko som ja. Som tvoj tačko. Tvoj tačko. Poď, budeš ma poslúchať. No, dobre. Ja som hodil niekoho na zem, preto si teraz. Ideme tancovať, Valčík, poď. S kým mám tancovať, Valčík? Nikto som mu nechce tancovať, Valčík. Ty poď, áno. A teraz. BOOM! Toto nebol Valčík, ale toto bolo prepadnutie. Všetci na mňa pozerajú. Čože? BAM! BOOM! Ja tomu to dám. Tak, a tohto si zoberiem na ruky pekne. Tak, idem ťa hodiť do trúby. Fakt mega je táto hra na RP. Určite si ju kúpte. Tak. Ale dobre, dámy a páni, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like. A ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. A do zajtra si prosím 5 lajkov, prosím, hej? 5 lajkov do zajtra. Takže prosím si 5 lajkov. A daj pán, keď dáte tých 5 lajkov, tak určite bude asasín, určite. Hej? Takže ja sa s vami učím a čaute!